Správy televízie Severka. Hotelová akadémia v Žiline v zriaďovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja zorganizovala netradičné praktické maturitné skúšky v Sobášnom paláci v Byči. Maturanti pripravili pre ocenených pedagógov pri príležitosti Dňa učiteľov zo Žilinského kraja netradičnú recepciu. Nie každý rok teda robíme touto formou, ale nakoľko tí žiaci sú zruční, dokážu takéto akcie vykonať, lebo už počas toho štúdia, keď študovali, tak samozrejme praxovali v reálnych prevádzkach, čiže je v ich schopnosti po skončení toho štvrtého ročníka, alebo dokonca aj tí trojroční po skončení toho tretieho ročníka takúto akciu odviesť. Veľa sme robili. Robili sme v kúpeloch v Rajeckých Tepliciach už maturitné skúšky. Robili sme rôzne pri rôznych príležitostiach, pri rôznych oceneniach akcie. Keď tá príležitosť dá, aby bola tá praktická maturitná skúška realizovaná touto formou, tak vždy to využijeme a snažíme sa, lebo toto je bezprostredný kontakt s tým hosťom, kedy si môže ozaj tie zručnosti odviesť. Byť za to aj hodnotený. Ja myslím si, že nemajú sa za čo hanbiť, že oni to zvládnu. Tak očakávam predovšetkým to, že teda sú to maturanti, ktorí sú vyspelí, ktorí sa dokážu orientovať v svojej praxi, v svojej práci, ktorú si teda zvolili. To znamená, sú to kuchári, sú to čašníci, takže budú vedieť vykonávať svoju prácu. Všetci žiaci vykonávajú odborný výcvik v reálnych prevádzkach, gastronomických prevádzkach od Rajeckých Teplíc, Žilinu, Terchovu, kde títo žiaci pod vedením majstrov odborného výcviku alebo skúsených inštruktorov z prevádzok vykonávajú ten odborný výcvik, ktorý majú teda tie hodiny odborného výcviku, ktoré majú naplniť. Okrem toho sa snažíme do povedomia dostávať aj rôznymi súťažmi, ktoré absolvujú. Rok 2018 bol pre nás mimoriadne úspešný. Mali sme najlepšieho kuchára v rámci Skills. Už po tretíkrát sme obhájili prvenstvo. Ďalej mali sme barmana roka 2018, mali sme baristku roka 2018 a úplne v začiatku začíname s tou cukráčinou a samozrejme aj s carvingom, ktorý sa na našej škole postupne rozvinul a začína sa dostávať do povedomia študentov a majú záujem o tieto zručnosti. Skúšaní študenti pod prísnym dohľadom maturitnej komisie pripravovali a ponúkali svoje výrobky aj s podrobným popisom použitých potravín. Svoje zručnosti a špeciality tu prezentovali aj víťazi troch ročníkov celoslovenskej súťaže zručnosti Skill Slovakia Gastro Junior. Každá jedna súťaž mi veľmi veľa dala, nakoľko vždy to bolo niečo iné. Raz to bola, dajme tomu, ázijská kuchyňa, raz to bola teplá kuchyňa, studená kuchyňa, dezerty. Pedagogom našej školy a taktiež samozrejme majstrom odborného výcviku by som chcel srdečne poďakovať. Väčšinu vecí z toho, čo viem, ma naučili oni. Takže veľká vďaka patrí hlavne im. Patrí poďakovanie aj nášmu zriaďovateľovi, Žilinskému samosprávnemu kraju. No a predovšetkým patrí poďakovanie majstrom odbornej výchovy, ktorí týchto žiakov pripravujú od prvého ročníka a ktorých ich pri tých zručnostiach vedú. Maturantov na hotelovej akadémii v Žiline čaká na prelome mája a júna ešte ústna forma internej časti maturitnej skúšky. A po tejto skúške dospelosti je už pripravená štartovacia čiara na dlhú trať uplatnenia v profesionálnej praxi života. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.